čakal som, že to bude horšie, ale myslím, že to dopadlo fajn. Aj napriek tomu, Jo. že čo sa všetko udialo medzi nami, alebo teda okolo mňa, tak to bylo dost fajn a akože všetci jsme kamaráti, bylo to super. No, moje samozřejmě další otázka hnedka tady navazuje na to, co jsi řekl. Myslím si, že spousta fanoušků a diváků zaregistrovalo to, že na jednom storíčku jsme mohli vidět tebe, Domy a Dušana. Tak jak tady to působilo? Nebo jakože, jak ty jsi to vnímal sám? Tak akože, ako som to vnímal, tak ja Domča, akože OK, chodil som s ňou, ja ju berem stále ako super dievča, ako kamarátku, vychádzame spolu si myslím, neviem ako to bere ona, toto je môj pohľad. Čo sa týka Dušana, tak s ním vychádzam tiež, vysvetlili sme si nejaké veci, proste super kamaráti. To ako vychádzajú oni, ja si myslím, že asi tiež fajn, asi to aj tak zverejňovali a konec koncov bolo to fajn, nebolo to, že by sme tam riešili nejaké hlúposti. Takže nebyla tam žádná dráma mezi váma? Akože tak jasné, že tam prebehli nejaké také debatky. Výměna názoru možná? Nie, také mini debatky, že čo sme si ešte chceli akože povedať. Jasne.